poďakovať Ježiškovi za to, že prišiel medzi nás ako malé dieťa. V rámci nás jasličkovej máme teda také dva špecifiká. Deti hrajú, ale vy budete spievať. Uvidíme teda, že kto na tom bude lepšie. Budeme spievať koledy vianočné, tak vás poprosím, či slavnú tu, tak poprosím o pevný hlas. Ďakujeme. O, milujem Vianoce. Vynikajúce jedlo. Super, rozprávateľke. Proste, milujem Vianoce. Čo to hovoríš? Vianoce nie sú o dáčekoch, o rozprávkach, ale o jedle. Ale čo tu dáš? Veď po polštiteľke, Vianoce, kapusnica, proste, super. Ne, Vianoce sa narodil malý Ježiško. Aký Ježiško? Poznáš ten príbeh? Nie. Tak sa pozeraj. Ty poškúvaj ma. Myslíš, že títo všetci sa prišli dať zapísať na rozkaz Augusta? Podľa mňa neprišli kvôli sčítaniu ľudu. To sa dnes robí z pohodľa domova. V súčasnosti statistický úrad funguje inak ako zákonných čias. Nemusíš nikam chodiť. Tak prečo sú tu? Pozri, koľko ich tu je. A ty si kde bol? Keď celým nebom letela radostná správa, dnes sa nám narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Uložený je v jasličkách, v chudobnej maštálke, v Betleheme. Aha, pokiaľ vidím zvieratka, ako prichádzajú. Všetky zvieratka sa mu prišli pokloniť. Mačička. Ksík. I ovečka. A taktiež tiger. Včielka. A aj stoločka. Idú sa mu poďakovať, že prišiel k nám. Poďme sa mu aj my pokloniť a Ježiška chodí sa, aby si jeho mamička mohla obýtniť. Poďme, Veru, poďme a všetkým ľuďom zvestujeme, čo sa dnes v Betleheme stalo. Rýchlo, rýchlo, braček, zletíme tam k jasličkám. Oj, braček, ja som už starší, pôjdem ja po schodoch, ešte sa Veru nalietam. Bratekovci, postojme chvíľu, už mám pár ročkov života za sebou. Nevolal sem tak za vami utekať. Čo sa tak ponáhľate? Ale bačo náš, či nevidíte, že sa rýchlo zmráka? Noc prichádza a my sme ešte ovečky nepodojili. Veru, pravdu máš, bratku Fedorečku. Všetci už išli spať, tak my sa tu túlame. Už ani podnoj si dobre nevidím, ešte sa tu dali doláme. Stacho, nehrom, žiže! Kto vám obom kázal huncúctva stvárať na paši? Či ja? Čo ak sa nejaká ovečka zatúva? Kto ju pôjde hľadať? Či ty? Veru, náš videnie ti ovce hľadať a vy si tu budete pri ohníku sedieť. Alebo necháte celé stálo na pospas vokom a vy dáte sa hľadať jednu stratenú ovečku spolu s nami? Fedor Sacho, nehromžite už. Dobrý pastier celé stádo zanechá, aby našiel jednu stratenú ovcu. Poznáte ten dávny príbeh o spasiteľovi, ktorého náš ľud tak túžobne čaká? Nie, Veru, nepoznám. Povedzte nám ho. Blížime sa k Salašu. Zaženieme ovce do ohrady a potom pri strážení košiaru vám o tom porozprávam. Aspoň nepospíte. Treba byť hore, lebo aj minulé okolo obchádzali noci. Ježiško, veľa ľudí je unavených a ubitých každodennými starostiami o všetné veci, strácajúci zmysel života. Prosíme ťa, nech nás tvoje narodenie pozbudí, aby sme nepodliehali tlakom časných starostí, ale radostne očakávali stretnutie s tebou dobrým pastierom, ktorý nás hľadá a volá. Thank you.
Ale nie, nemám už chuť rozprávať. Chcem len tak chvíľu pre seba dúmať. Ale bača, len rozprávajte. Už sa na to teší. Po noci sa chvíli, pokrejme. A o čom to vlastne dúmate? No, keď už inak nedáte, tak vám to teda rozpoviem. Je to príbeh dávny. A vlastne, nie je to ani príbeh, je to proroctvo. Toto proroctvo mi rozprával môj otec, jemu jeho otec, jeho otcovi jeho otec. A už ani nevedno, kedy sa to objavilo. Bolo to za dávnych čias. Nikto si to už nepamätá. Na svet má prísť pastier. Dobrý pastier, ktorý nebude pásť ovečky, ale bude viesť nás ako dobrý pastier. Narodí sa z Panny. Bude z rodu Dávidovho. Narodí sa tu v Betleheme. Za noci, nikým nepoznaný, nikým nečakaný. Bača, pokračujte. A prečo nám to vlastne napadlo? No keď už ste toľko dobiedzali s tou stratenou lovcom, tak mi to prišlo tak na um. Je to len taká špekulácia, ale čo keby sa to teraz stalo? Je tu toľko národa. Všetci sa prišli dať sčítať. Bača, stavo, pozrite tam. Čo mám počuť? Už som na hluchlí. Mám iba jasná melódia. Príbám za to vyhodiaľ. Milý Ježiško, toľko počúvame o tebe a o tom, že si nás prišiel spasiť a napriek tomu zabúdame na teba a na tvoju veľkú lásku k nám. Ty si náš dobrý pastier a dobrý kráľ. Bojím sa, bača, veď tým rozprávim ste ma úplne vypočili. Aňa, dobre viete, že nie som žiadny kvietok. Mám tu odnarovať všetku radosť. Čo by ten čo dôležil? Čo je náš koniec? Ten kráľ bude vedieť o našej najtajnejšej skrýši v duši. Nech sme aký sme. A nie to zjavenie z neba, pokorne si tu kľaknime a čakajme, čo sa s nami bude diať. Ja som takú žiaru nikdy nevidel. A to som už dostal. Milý Ježiško, si žiaru v našom živote, ktorá nás naplňa radosťou i bázňou. S pokorou ťa prosíme, neodnímaj nám túto tvoju žiaru a daj nám šíriť ju medzi ostatnými ľuďmi. Glória, glória, glória. In excelsis Deo.
A kráčajte resko, či vás nenaplňa radosťou ten pocit, že môžete ako prvý uvidieť Spasiteľa? Toľká milosť. A vy sa stážujete na ubolené nohy. Veď, dobre, ideme. Vykupiteľ sveta, raz mi to nejde do hlavy. Veď, koho to máme hľadať? Za kým to vlastne máme ísť? Daj nám, Boží. To je to. Ako vyzerá? Dieťa? Bačko. Čo si o tom myslíš? Ty pozrám, prosba, ty si tým bačol. Oj, ja neveru, mne tam jedná. Ani môj starý otec o takom nerozprával. Poďme len my za tým spevom. Však na mieste sa presvedčíme. Bača, Stacho, pozrite tam. Nejakí cudzinci prichádzajú. Ukryme sa, čo ak sú to zbojníci? Bača, vydržte. Však sa ide na pneme. Však sa mi vidí. Vidí tu veľkú dvojku nás. Aj mňa zvedavosť trápi. Počkám. Ale počkám, radšej tu za vami. Bača, kde sa podiela vaša odvaha? Ste vraveli, že aj medveďa peste u nás zrazíte. Bratia, Fedoreče, to sú nejakí páni. Tak kde vám prišli? Drahé oblečení na sebe majú. Aj korvy na hlava majú. Ej, to ti nebude hocikto. Pán Boh, daj zdravie, aby si nebude urozeni kútnici. Aj vám, pastieri. Určite ste z druhej cesty unavení. Tu je trocha vody, umyte si nohy. Trochu sa obejte a najedzte. Veľa toho nemáme, ale s tou trochou, čo máme, sa radi s vami podelíme. Veľa tu je čerstvý sír. Ej, nemáme veľa času oddychovať, ale ďakujeme za vaše pohostinstvo. Ponáhľať sa nám treba. A kamže sa ponáhľate? Pastieri, pastieri. Či nevidíte tamtú jasnú hviezdu? To je veľké znamenie. Už proroci dávno prorokovali, že sa Spasiteľ sveta narodí v Dávidovom domu. A to tomu bude znamenie. Jeho sme sa vedeli hľadať. Bratšekovci, ja som vám to hovoril. Veru, o čo nám to hovoril? Aj my tam putujeme. Ideme rovno do Kráľovského paláca. Tam ho pohľadáme. O, ja nám na in aniel iné zvestoval. Do chudobnej maštajky máme ísť. Nie do paláca, tam ho vraj nenájdeme. Veď Betlehem je veľké mesto. Kto vie, ktorá chalúbka to bude? Preto putujeme sa Belovius. Zle idete, zle rozmýšľate. Veru, hovorím vám, on bude v Kráľovskom paláci. Prelúb ste videli, a nie aniela. Kto to kedy videl narodiť sa Mesiášovi v maštarke? Knihy hovoria jasne. Tak tu sa budú musieť naše cesty, tak ako sa stretli, aj rozísť. My si pôjdeme len za svojim prehľadom. Ak ste mali pravdu vy, prídeme za vami do paláca, a ak my, tak príďte za nami, budeme pri jasličkách na vás čakať. To do hlavy si ty, bača. Ale keď už si tak nedáš, poďte si svojou cestou. A uvidíme, kto mal pravdu. Či učené knihy, alebo tvoj pastierský rozum. Odýchli sme si, treba sa nám poberať. Urodzený pánani, nech vás Boh sprevádza na vašej ceste, aby ste našli svoj cieľ a nepopustili. I keď nechcete ísť našou cestou, nech vás sa tiež Boh sprevádza, aby ste našli to, koho hľadáte. Uistili ste nás, nie sme sami, kto hľadá to, my predpovedaného Spasiteľa. Ježiško, anielské chóry ti na privítanie spievali glória. My ho dusíme v sebe, často pre naše hriechy.
Daj, prosíme, nech nás neopúšťachu spievať spolu s anielmi na každej nedelnejšej svetej omši o slavnú pieseň. Vidí v ďalke svetlo a stráži ohňom, veď už musíme byť blízko, to už musí byť Betlehem. Takéto nočné putovanie, to už nie je pre mňa. Za to požehná naše stádo. A naše srdcia a práce mu darujeme.
подарочку, да, Бог? А дитечку обнимет, будет Божье дитя. Ноги сами подламую, але пойдем. Pani Ježišu, s Pani Márie zvedení, keď uvažujeme, čo ti obetovať, často myslíme na veci, ktoré nepotešujú nás. Keď sme ich dostali, prosíme ťa, nauč nás, aby sme sa dali darovať tebe a bližným, stratíme svoj život a vtedy ho nájdeme. Aká zdravie, aká milosť. Vítaj, Ježiško, čuj narodený, v jasličkách na slame položený. Vítaj, ak vítaj, Ježišku, s matkou tvojou miláčku. Vstúpil si k nám z neba dnes o polnoci, v predivnej svojej božskej moci. Príjmi od nás tieto dary srdečne, ktoré ich obetujeme spoločne. A keď my skonáme, o Ježiško milý, príjmi nás do večnej radosti. Pane Ježišu, položený v jasliach. Dnes kráčime pri oslave Tvojho prvého príchodu na zemi. Kráčime pred oltárom, kde si stále prítomný v Eucharistii. Prosíme ťa, daj nám silu bojovať s našimi slabosťami. Vydrž pri adoráciách našu zabudlivosť, byť pripravený na Tvoj druhý príchod. Toľká radosť prišla k nám, ale do takejto chudoby! Bože náš, a ja som tam bolo mestra. Taká vásta má naplňa. Ej, Bože náš! Ej, Bože náš! Čo toľko hlavou krútiš? Rýko sa poberajme a všetkým túto zvesť zvestujme. Tak, pán Dufadorečku, poďme do celého sveta a zvestujme túto novinu, aby aj hriešne duše našli svoje spasenie. Najprv to oznámime Betlehemu. Aj tak je už celý hore nohami. Tá melódia musela zobudiť všetkých. Určite nie je. Veľa národa sa tu stretlo a dlho oslavovali, a táto nevinnosť ich určite neprebudila. Teda poďme a zvestujme túto novinu. Thank you.
privítajme ho. Obetujme jemu milému všetky naše radosti i strasti, úspechy aj neúspechy. Že nám dal skrze Máriu Panu svojho jednorodeného syna pre našu spásu. Pane Ježišu, touto našou jasličkovou slávnosťou by sme chceli osláviť Tvoj príchod na zem, odprosiť za všetky hriechy, ktorých sa dopúšťame voči Tebe, voči našim blížnym, voči sebe samým. Chceli sme Ti poďakovať za milosti, ktoré nám dávaš cez našich rodičov, biskupov, kňazov, vychovávateľov, kamarátov a známych, a chceli sme pre nich vyprosiť hojnosť Tvojich milostí. Prišli sme vás zavinšovať, aby sme boli